Také niečo medzi myšou a čeveričkou alebo Chcete si ho nechať oschnúť? Jasné, nechajte si Až potom si poď ho prídete? A po hodine si kľudne prídete po ňu. Lebo viete, lebo takto sa zababrete. Nie, takto zababrete. To je úplne čerstvé, ale nie. Strašne vadí, prepáč, idem to zatiahnuť, dobre? seriály, ktoré sú modelovo iba počiarov. Pochybno. Ale tady, já prostě jenom věci, na ten model, co nedomají, ideme hore a tuto sa pozrieme. Ale odjelo, co? To je 350 druhovojnová. Druhovojnová, to znamená, A ešte najväčšia sranda je to, keď si kupujem listok jako Poď mi ukázať chvíľu. Nevidel som všetky, no ale tak, také netradičné. Čo si kúpil? Krabica z domu, ja som to prísať, ale poprosím. Je na to aj vagónik. Tým, že doma na to je 11 metrov. akože neistá, áno, Ja na to kúkam trošku inak ešte. Ale ja mám tým pořád jako človeka. Hovorím, teraz už ho mám, tak asi ho budem strieľať na Pri práci. Ani nemáš vlastne oválny postav? To je oválny postav, ktoré som našiel oválny postav. No tak myslíte oválny postav. Lebo som dostali za postav na postav. Nie, našiel som oválny postav. Prosím. Koľko som mu povedal? Ahoj, Jano. Teraz to je 25 hneď meniem, podľa hlasu. Tak sme sa dohodli, že Jano do zajtra ráno pôjde za tebou, piva stretneme. Pôjde si, bude nadšený obidvaja, vieš, že idem ku Janovi, nabalím rodinu, všetko, keď dohodí, budete čakať, pasapujú. Na ráno napadlo toľko snehu, že som nevidel na auto, že kde je. Volá Jano volá auto, že nepočúva sa, lebo ona stýka. Chceš naozaj štrička namalovať?
Ja, toto. Nádherné. To je veľmi stará lokomotíva. Ty máš žádláčky. Tatino, to je oný expres. Espresso. To je železo. Vážení návštevníci, sme približne v polovici dnešného dňa venovaného plastikovým a papierovým modelom. Som rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Počet návštevníkov ma príjemne prekvapil. Mrzí ma, že musíte čakať v rade pomerne dlho. Je to cena za to, že agenda, ktorá súvisí so vstupom na túto akciu, podlieha rovnakým pravidlám a zákonom ako bežné komerčné aktivity. Tá sa, ktorú máme k dispozícii, a online riešenia, ktoré máme k dispozícii, nepatria evidentne medzi tie najrýchlejšie, takže ešte raz sa ospravedlňujem za to, že musíte tráviť toľko času čakaním. Dúfam, že súťaž a vystavené modely a ponuka aktivít, ktorá je pre vás pripravená, nenahradila toto mnohé čakanie. Ja by som si dovolil vás upozorniť na niektoré highlighty, ktoré tu máme. No hneď pri vchode, ak si chcete napraviť chuť z toho čakania v rade, tak najlepšie koláčiky v tejto hale ponúka Zlatka. Je hneď vľavo od vchodu, ako vojdete. Nie sú to modely, je to jedlé, takže smelo do toho. V hale máme niekoľko workshopov, ako pri papierových modeloch, tak na strane opačnej pri plastikových modeloch, malovanie miniatúr, 3D vytlačkov, zhotovovanie papierových modelov, tak sa smelo zapojte, užite si to, buď sa naučte niečo nové, nájdete si svoje nové koničky, vás to zaujalo, alebo ak už ste modelári, tak nevynechávajte túto možnosť na tréning, aby ste na budúce prišli s modelmi, ktoré ste možno začali tu. Ešte by som rád poďakoval aj niektorým partnerom, klubom spriazneným, ktorí sa rozhodli udeliť mimoriadne ocenenia počas súťaže. Ak na stole pri modeloch nájdete nejaké mimoriadne ocenenia, tak tie sú udelované mimo hlavnej súťaže. Veľmi pekne ďakujeme za túto formu podpory našej akcie v Trnave. Ďakujeme za to, že venujete pozornosť